Čaute všetci, to Daemdepixel. No, pokračujeme hranie Factorio. Potrebujeme teraz vytvoriť veci, ktoré insertery, všetky budovy, aby som stále nebehal a manuálne to nevytváral. Takže plán je, že to dáme niekde takto. Dám dvakrát pás, zvolíme nejaké iné research, môžeme military. Circuits, to mi ešte netreba. Gate, to tiež mi ešte netreba. Engine sa zíde. Toolbelt. Neviem, či namiesto engine nedám naboje. Počkaj, toto je rýchlosť. Dobre, dám aj jedno, aj druhé. Kvôli tomu, že rátam s tým, že za chvíľku na mňa budú útočiť. Dobre, naschvál som dal takto, že by som mal dostatok priestoru. Čiže musím začať stade to. Takto. Teraz potrebujeme prvá vec, čo potrebujeme. Môžeme poriešiť belt. Belt potrebujeme iron. Ja by som asi zvolil tieto. Kvôli tomu, že budem mať obrovskú spotrebu. Alebo rovno vytvoríme celú produkciu. Dobre, trošku zmena plánu. Posunieme to. A vytvoríme veľkú produkciu. Tak, teraz potrebujem tak. No. Toto pôjde tu. Alebo nie, toto pôjde tak. Nie, počkať, to som zasekol. Takto. A toto pôjde tak. Toto tu zruším. Dobre, potrebujeme ďalšie tieto. Ešte potrebujem toto dať tu. Tak. Vytvoriť viac. Podzemné máme, koľko máme. Len tieto potrebujem. No, moment. Tak. Dobre. Dobre, a ešte toto by potom išlo tu. Toto tu zruším. Vyzerá to veľké, ale to sa pripravím na to, že už budem tu vytvárať všetké. Dobre. Čiže toto tu bude gears. Vlastne všetko bude gears. Toto tu bude iron. Toto tu bude circuits. Toto tu bude iron. A ešte stade toto musím dať tu. Tak. Dobre, a ešte potrebujeme, už to nemám malo miesta. Toto dáme, toto zruším, dám to tu. Tak. Moment, toto, tak. Toto by sme mohli dať. A dám splittery. Toto je belt a ešte potrebujeme jedno. Tak. Čakať, toto tu zavadzia.
Dobre, viac. Tak. Tak. Tak, tak. Toto skopírujem. Jo, a ešte toto. Tak. Tak. Bum, bum. A ešte toto. Fuh. A fajne, veľa toho tu je. Ako väčšinu z toho nezapojím. Ale musím byť pripravený. Ešte viac. Tak, tak. Dobre, takže toto tu ďalej. Toto tu sme chceli dať splitter. Nie, splitter som dal tam. Čiže toto tu dáme underground. No. To som urobil chybu. Toto pôjde tu. Tak. A toto je takisto. Tak, tak. Tu dáme tieto. Raz, dva. Ja to obmedzím. Tak. OK. Čo toto potrebujem? Viac menej nič. Len potrebujeme to niekde dávať. Dám to na horné. Raz, dva, tri. Toto obmedzíme na 200, toto obmedzíme na 100 a toto bude neobmedzené. Počkať, ešte viac. Tak. Moment, čo nám chýba? Aha, underground. A ešte toto jedno. No, ja si myslím, že je dosť. Elektrina, nič. Dobre, potrebujem steel. Počkať, steel je hneď tu hore. Ešte tieto. Toto tu som vynechal. Dobre, takže
takto. Green circuits. Dobre, a potrebujeme teraz polovičku green. A kde to pustím? Červené ešte nemôžem. Čo keby som to urobil takto? Už vidím problém. Toto to musím posunúť o jedno. Moment, čo som chcel? Chcel som to dať takto. Kde toto by išlo? Tu. A toto by išlo tak. A súčasne toto by to obišlo. No. A toto to potrebujeme nastaviť. A presne je to v tej úrovni. Zbytočne som to robil. Ja to môžem teoreticky urobiť tu. Tak. Dobre, to bude jednostranné. Len to potrebujem, že by sa to trošku zmiešovalo. Balancer potrebujeme. Balancer niečo, čo vyrovná pravú ľavú stranu. Len potrebujeme splittery. Dobre, to by malo to vyrovnať. Dobre, jak to vyzerá? OK.
obmedzené, toto je obmedzené, toto môžem kľudne dať len takto. Toto tam na 50. Aj toto. Zbytočne tam budeme zhromažďovať. Prebytok by som mohol niečo s tým robiť. Toto tu potom dáme na rozširovanie a toto bude pokračovať. No, máme problém. Potrebujem nejaké... Potrebujem umiestniť tieto blbosti. Aj drvo. A vytvoríme tieto náboje. Veľmi veľa nábojov. A vytvoríme nejakú ochrannú zónu. Nemáme elektrinu. Super. Až tak veľa toho nemáme. Takže potrebujeme tieto steam. Potrebujeme iron. Dobre, ja si šuhnem stane to iron. Ou, a sú tu. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Ešte stĺpik. Tie potrubie. Raz, dva, tri. 4 2 3 No, takže kde to máme? Nie toto. Toto. 2 3 ešte prepojiť. Potrebujeme viac minerov. Dobre, ja manuálne to nahádžem. Lebo inak sa to asi nespustí. No, jak sme na tom? Počkaj, dáme na minútu. Sú tu dám viac. Viac a ešte viac. To sú
Shooting speed. Toto je military, military, combat. Solar, to potrebujeme... O, takéto veci, ale nemáme batérie. Teoreticky by som mohol začať robiť walls. Nie? Dobre, takže toto, toto, engine, aj granáty. Vytvárame 8. 8,1. Dobre, takže potrebujeme sa zbaviť týchto. Iní nás nebudú ešte provokovať, len títo budú mať problém. Len mám podozrenie, že toto tu už nemá náboje. Ešte má. Čudné, že vlastne na toto zaútočili. Ale tu sa nič nestalo. Čakaj, ja si to prepnem. Tak. Kde sú? Tak, tak. Tak. Dobre, postaram sa aj o týchto. Ou, oni na mňa otočia. A som si to nevšimol. Sakra. A ničia veľa. Veľmi veľa. Našťastie mám dvaja. No, čo zničili. Tak. Toto opraviť. A ešte elektrický stĺp. Ešte niečo? Len skade prišli. Dobre, ja to dám tu. Aj tu vyššie dám. Kde ma napadli? Dobre, asi sa to nedozviem. Dobre, uvidíme sa moce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.